Začalo hokej 2013. Prehráme 1-0, vyhráme 10-0. Kto vyhrá? Odkiaľ si zo Slovenska? A vy? A vy? Všetci, dobre. Heja, Slovensko! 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 Heja, Slovensko! Dáme gól! Dáme! Dáme gól! Dáme! Dáme gól! Dáme! Fandíme Slovensku aj Čechom, keď hrajú Češi. Až keď hrajú Češi potom. Finále Slovensku-Česku. A STP Ružomberov. Pozdravujem mamu. Ja tiež rodinu pozdravujem. Hlavne do Horného Srstiaľa. Koho? Moju rodinu, či koho? Čau mami. Slováci a Fíni pozerajú spolu hokej po fínskom klube po Nemecku. No čau. Čau. Kto vyhrá? My vyhráme. Samozrejme. No čo hovoríte na tretinu? Na druhú? Máme poslednú, vyrovnáme. Ale dáme ešte, ne? Ak chceme vyhrať, tak musíme za to Predlžení, padne. Vyhráme, neboj. Čo ty na to vyhráme? Vyhráme, jasné. Slavo, odkiaľ si? Dobre, super. Až z východu si prišiel do Brightonu pozerať hokej. Vyhráme! Vyhráme! Koľko? Vyhráme! Koľko? Sloni! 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 Slovensko! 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 Dostanú poslednej tretine! Ako som povedal, nemáme iné východisko, iba pozerať hokej vo fínskej krčme, lebo v Anglicku, teda čo žijeme v Brightone, v Brightone to nikde nedávajú, nedávajú iba sa nechko. Tak Northern Lights v Brightone dneska je 4. mája 2013. Fínsko po druhej tretine 1-0 prehráme, ale vyhráme. Kto vyhrá? Samozrejme, že vyhrá Slovensko. Pozdravujem na Slovensko, máme tu práve s ním telefonujem. Držíme palce. Brightonu. Odkiaľ si do Slovenska? Do Slovenska som z Horného Srnia. To je okres Trenčín. A máme aj doma v Hornom Srni teraz? Mám aj doma, práve mám na linke. Hej, tak potom ťa budem vidieť za chvíľu. Budem ma vidieť. A poďme na rev! Ideme ďalej, ideme ďalej! A vyhráme a o 2 týždne sa tu uvidíme, keď vyhráme. Budeme v tomto. Budeme proti Českej republike hrať finále. Áno.
Musíš vyťaziť. No nevieme. Asi nie. Kto vyhrá, platí v celej krčme. Fínsko má najlepší nábeh na to, aby nás dneska opilo. A to bude mať čo robiť s nami potom. Fandíme Slovensku. Tu majú dobré pivo. Ja mu som došiel na hokej. Ty jo, haló. Hej. A dobrý šat stojí inak. Dobrý šat. Hey, landlady. How are you doing? We win in here, not for long. Not for long. Hey, how you doing? Cool, thanks. Here where we it's very small. That's where we're watching the hockey. A pomôcť, vidíš, ty vypadáš taký veľký chlap. Keď tí 4 a Fíni tam budú robiť problém, tak nám pomôžeš, ne? Určite, no jasne, že A keby sme náhodou, že Pavúčik sa dneska nemôže dostaviť domov, tak sa vopred ospravedlňujeme jeho pani slečnej priateľke, lebo ako bude veľmi zábavná. Who's gonna win then tonight? Rado, who's gonna win tonight? Slovakia. 3-1 Finland. 2-1 to Slovakia. 1 for him, 3 for us. 2 for us, Place your 1 bets for him. now. This doesn't happen normally in Slovakia. We normally like, but in England, Like this, yeah. in England, we don't have a choice. We have to go to Iceland. There's no one like showing up. 3 for here, 1 sorry for this. So we have to be. I'm like a rugby bag. We have to be ready. 2 for us, 1 for him. And we have to be ready for Finland because they. Yeah. Once a year I see these sorry people here. The rest of the year these people don't come here, don't support us. Come on, where's the European cooperation? Yeah, only this time of year. I just told my friends it's like popping new flowers, you know, like springtime. We suddenly see Slovakia beer. It's big. deutsche Mannschaft wollen wir sie natürlich weiter mit Leitsport bedienen und den sofort die Nummer zu Schweden gegenzuführen. Počkaj, tuto máme rada, ktorý ide do Fínska. She's from Finland. She just won. Suomi. Okay, cool. But anyway, Rado ide do Fínska za pár dní. Tak im to vrátiš, dúfam, tú našu prehru teraz. Dúfam, že ich tam všetkých nakúpeš do... Lebo sme prehrali, ale to nie je ešte stratené, že? Nie, my to ešte, do finále ešte ďaleko. A vyhráme, že na budúce? Vyhráme, jasne, že vyhráme. Dobre. 5, 6, 7 A kedy ideš do Fínska? Skôrnak ráno. A jaké zápasy budeš vidieť? Slovensko, Rusko, Slovensko, Rakúsko, Slovensko, Lotyšsko. Super. Super, wow. To si závidíme všetci. Závidíte. Čau, Tatra, Matra, Fatra. Tvoj kríž na hrudi. To je Slovak. Hey, say, where you from? From Latvia. Latvia. You playing... It's
Is Latvia playing? Yes. Okay, when? With your country playing Thursday. Monday? Thursday. Thursday? With your country. Oh really? Oh, for Slovakia. Hey, cool. Who's gonna win? I think your ones. Hey! So, Latvia, cool. Good luck. I've got a friend from Latvia actually, in London. Cool. So, takže, počkaj. No ideme, takže prinesieme vám ďalší záznam v pondelok, keď budeme hrať proti Nemcom. S kým hráme v pondelok? Nemcami. Takže s Nemcami 14-15 donesieme vám ďalší reportáž z Brightonu, kde musíme to trpeť. Hráme proti Fínom a musím pozerať fínske reštitúcie. To sa snažím. Čau. Bude Slovensko vrečka. Dobre. Páni, chceš? Dneska máš svoj deň, všetko najlepšie. Dneska máš svoj deň. Všetko najlepšie, nech sa ti Ríšo darí, nech dátaš dobre chlopy a nech sa ti darí. Nikdy nepresáš stočí, nech sa ti zdaje stočí, máme pitesko, tope a pity. Každý vie. Kto má narodeniny dneska? Fotík toto, čo nevieš čo? Ríšo, daj mu foťák. To je ono. Ešte zleva, správa? Čo mi dávaš? Na čo mi to dávaš, čo? Čo má narodeniny? Vyhrali sme, nevyhrali sme, prehrali sme s Finmi. Ale to není dôvod na oné, na... To treba vždy len oslavu. Lebo za chvíľu vyhráme, ne? Daj mi ten kalafáč. Počkaj, ja to vypijem, počkaj. Ďakujem, super. Čo hovoríte na hokej dnešný? Ja viem, že som nepozeral, ale... Slovácia a Češi prehrali. Slovácia a Češi prehrali, ale vyhráme znova, že? Počkaj. Počkaj, také kolóne. To nevedáš, veď stoj a tak to ani nebe. A potom to domů učiarno do dobré kozy a potom zakupujeme. Slovensko! Slovensko! Heja, Slovensko! Cikica, hej! Rata, hej!